Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes sa pozrieme na nový Apple event, ktorý sa konal 30. októbra. Povieme si, čo bolo predstavené, aké novinky nás čakajú a pomôžem vám zorientovať sa v jednotlivých produktoch, ktoré Apple predstavil. Najzásadnejšia novinka je jednoznačne nový čip M3 a nová farba MacBookov Space Black. Toto video by vám malo pomôcť zorientovať sa v nových produktoch, aby ste pochopili, čo Apple zamýšľa a ako uvažuje nad novými produktmi. Taká hlavná zaujímavosť na úvod, Apple predstavil počas tohto eventu 30. októbra všetky 3 čipy súčasne. Čo to znamená? Doteraz bol vždy uvedený ako prvý základný čip, v minulosti to bol M2 a až následne o pár mesiacov neskôr boli predstavené v úvodzovkách tie profi čipy Pro a Max. Teraz to Apple predstavil počas jedného eventu. M3 čip má veľkosť 3 nanometre, to znamená, že je to veľká revolúcia v oblasti výpočtovej techniky. Tieto 3 nanometre sú použité taktiež v najnovšom iPhone 15 Pro. A čo to teda znamená ľudskou rečou? Umožňuje to dať viacej tranzistorov na rovnakú veľkú plochu. Tým pádom za rovnaké množstvo energie dostaneme väčší výkon, alebo máme ten istý výkon, ale spotrebujeme menej energie. To znamená, že tieto čipy sú omnoho efektívnejšie ako doteraz, ktoré boli vyrábané s 5 nanometrovou technológiou. Samotný Apple to ukazoval aj vo svojej keynote pomocou grafov a jednotlivých benchmarkov. Zásadná vec, ktorá bola predstavená počas tohto keynote, je jednoznačne GPU Dynamic Caching. Čo to teda znamená? Ide o využívanie iba potrebnej pamäte pre daný grafický výkon, ktorý je potrebný v daný okamih. To znamená, že GPU nebude alokovať zbytočne veľa pamäte a bude vždy používať iba tú najnutnejšiu pamäť pre danú činnosť. Samozrejme uvidíme časom, aký to bude mať dopad pri jednotlivých operáciách, či už pri rôznych softveroch, gamingu a podobne. Je veľmi zaujímavé sledovať, ako Apple premýšľa nad týmto samotným výkonom, ktorý ponúka bežným užívateľom, že do čo najmenších zariadení sa snaží dať čo najvýkonnejšie čipy a je už doslova iba na nás, ako s tým budeme narábať. Ďalšou zaujímavosťou je to, že sa poprvýkrát dostal základný čip, to znamená v tomto prípade M3, do kategórie Pro MacBookov. Aby ste teda pochopili celú schému, Apple vždy predstavil čipy, ktoré boli označené M a nejaké číslo, M Pro a M Max, čo sa týka MacBookov. Čipy Pro a Max boli vždy osádzané do tých výkonnejších MacBookov Pro 14 alebo 16 palcov. Teraz môžeme sledovať, že poprvýkrát Apple osadil základný čip do týchto 14 alebo 16 palcových zariadení, kdežto môžeme predpokladať, že tento základný model M3 sa objaví taktiež aj v MacBooku Air, alebo prípadne, ak predstavia ešte niekedy 13 palcový MacBook Pro s touchbarom. Môžeme iba diskutovať, či MacBook Pro 13 palcový nadobro zanikol, alebo či iba momentálne nebol predstavený, ťažko povedať. Takže keď si to zhrnieme, momentálne si môžete objednať klasický MacBook Pro 14 palcový so základným čipom M3. Bohužiaľ dostanete o jeden Thunderbolt 4 port menej, to znamená o jeden USB-C výstup menej, ale ja osobne si myslím, že je to výborná cesta pre ľudí, ktorí nechcú Air z nejakého dôvodu, ale chcú mať všetky výstupy, ktoré ponúka 14-palcový MacBook Pro, ale nechcú platiť zbytočne za drahé výkonné čipy, ktoré pravdepodobne by aj tak nevyužili. Tento základný M3 čip ja osobne vnímam ako skvelú cestu v B2B sektore alebo v školstve, prípadne pre študentov, keďže ponúka dostatočný výkon na bohatú škálu činností, ktoré môžete robiť na tomto počítači. Je dôležité vedieť, že tento základný M3 čip podporuje iba jeden externý monitor. To znamená, že ak by ste chceli tento laptop následne pripojiť na viacero monitorov, nebude to možné. Ak by sme teraz prešli už k tým výkonnejším čipom M3 Pro a M3 Max, tak pri čipe M3 Pro máme
máme na výber z dvoch variantov. To znamená, že Apple sa snaží škálovať svoje produkty, aby si zákazník vedel vybrať na základe svojho rozpočtu presný model, ktorý mu bude na mieru vyhovovať. Prvý model má v sebe 11-jadrové CPU a 14-jadrové GPU. Druhý model, drahší, má 12-jadrové CPU a 18-jadrové GPU. Je teda vyslovene na vás, ktorý si vy vyberiete. Je medzi nimi rozdiel nejakých 500 eur. Už iba reálne skúsenosti s používaním týchto laptopov ukážu, ktorý model je vhodnejšie kúpiť. 16-palcový MacBook Pro sa vyrába iba s čipmi s označením Pro a Max. V 16-palcovom teda nenájdete základný M3 čip. Nová farba Space Gray je k dispozícii iba pre laptopy, ktoré majú v sebe M3 Pro alebo Max čip. Je to už skôr iba taký ukazovateľ, že pokiaľ máte túto farbu, tak máte drahší procesor, aby ste sa v jednoduchosti odlíšili. Je zaujímavé, že po tých rokoch už pomaly prestávame riešiť samotný výkon, lebo ten výkon je až moc dostačujúci. Začneme riešiť ten samotný dizajn, začneme sa odlišovať farbami, aby sme teda toho nášho konečného spotrebiteľa zaujali a aby si keď tak kúpil tú drahšiu verziu iba kvôli tomu, že má tam krásne čierne vyhotovenie. Som zvedavý, ako toto vyhotovenie bude na sebe zanechávať jednotlivé packy a teda rôzne škvrny a fľaky po pote, ale podľa všetkého mali použiť taký materiál, ktorý bude voči tomuto odolný. Necháme sa prekvapiť. V minulosti ste určite mohli započuť, že Apple malo škandál ohľadne toho, že do lacnejších MacBookov používalo pomalšie flashdisky. Toto už by sa nemalo v budúcnosti opakovať, to znamená, že aj základný model M3 s čipom by mal obsahovať rovnako výkonný a rovnako rýchly flashdisk ako pri drahších modeloch. V minulej rade MacBook Pro 16-palcový s čipom Max obsahoval tzv. Power Mode. Tento Power Mode je k dispozícii už aj pri 14-palcovom MacBooku, len je tam tá jedna požiadavka, že musí v ňom byť osadený ten najvýkonnejší čip, to znamená M3 Max. Na samotnej keynote Apple prezentoval tieto zariadenia tak, že M3 Pro čip by mal byť skôr pre prácu s fotkou a s videom, kdežto M3 Max čip by mal byť vyslovene zameraný či už na AI, machine learning, 3D grafiku, animácie a podobne. Je zaujímavé sledovať, ako Apple prvýkrát vo svojej keynote použil slovo AI, kdežto doteraz to bol vždy iba machine learning. Som zvedavý, akým smerom pôjdu ďalej. Taktiež vo svojich zariadeniach implementovali tzv. Game Mode. Tento Game Mode by mal zvýšiť výkon, zvýšiť dočasne jazd, taktiež znížiť latenciu z ovládača alebo AirPod slúchadiel, to znamená, že by ste mali mať ten zážitok z tej hry na vyššej úrovni a ničím nerušený. Teda na záver, aby sme si to zhrnuli, tak design je stále rovnaký, laptopy vyzerajú rovnako, máme nový čip, ktorý je výkonnejší, je vyrábaný pomocou 3 nanometrovej technológie, zmenil sa jas pri SDR režime z 500 nitov na 600 nitov, to znamená, že váš Retina display vie dosahovať väčšiu svietivosť. Taktiež na tejto keynote boli predstavené nové iMacy, tie farebné, ktoré pred pár rokmi zbudili veľkú pozornosť. Je v nich teraz osadený tento nový M3 čip, ale zaujímavosťou je, že i keď prišiel nový iPhone 15 s USB-C konektorom, tak svoje periférie ku tomuto iMacu, to znamená myšku alebo klávesnicu, stále predávajú s Lightning konektorom. Sám neviem, ako dlho chcú udržať tento ich systém. Necháme sa vážne iba prekvapiť, nič iné nám neostáva, iba počkať, kedy všetko svoje príslušenstvo zmenia na USB-C konektor. Na záver pikoška, zaujímavosť, celý Apple event bol natáčaný na nový iPhone 15 Pro Max a editovaný na ich najnovšom Macu. Ide vlastne o to, že chceli demonštrovať kvalitu fotoaparátov, ktoré poskytuje ich najnovší telefón. A už žijeme v takej dobe, že dokázali celú túto keynote natočiť v tak brutálnej kvalite, že kebyže vám na konci nepovedia, že to bolo točené na telefón,
tak by ste si to ani nevšimli. Som zvedavý, čo si myslíte o týchto nových čipoch, či máte v pláne upgradeovať, či máte v pláne prechádzať možno ešte zo starších zariadení, ktoré teda obsahujú Intel procesor, či je to pre vás niečo, čo vás láka, a ak áno alebo nie, budem rád za každú spätnú väzbu, ktorú mi dáte dole v sekcii v komentároch. Taktiež zanechajte like, odber, moje sociálne siete sú dole pod videom a majte ešte krásny deň. Ahojte.